Ahojte, moje meno je Jana Kirchner a dnes robíme fotografie pre časopis Merien. My vlastne pripravujeme, dokončujeme desku a platňa by mala výjsť niekedy v říjnu. A to je prvá časť platne, platne rozdelená na dve desky, čo je také zaujímavé, pretože my sme vlastne dali dokopy materiál vyše 100 minút hudby. Deska sa menuje Moruša a vybrali sme to zámerne, jednak je to také nejaké spojenie s mojim detstvom, pretože jednu takú Morušu si pamätám zo svojho detstva. A Moruša má veľmi sladké plody, teda veľmi sladké ovocie, ktoré rastie na tom strome. Ten strom je taký ťažký, keď tá Moruša dobre a je biela a čierna a takisto je vlastne pomenovaná aj tá platňa. Je Moruša biela, to je tá prvá časť, a Moruša čierna, to je tá druhá časť. Texty vychádzajú vlastne z takej tej našej tradície, aj teda samotná hudba, pretože tam máme cymbál, máme tam klarinet, máme tam akordeón, máme tam violončelo, husle. Takže celé je to také nejaké poprepájane s tým tradičným folkom, folklórom, s klasickou hudbou a takisto aj s popovou hudbou.